Rýchlo, čekaj, za chvíľu mal byť respawn. Respawn! Už jsem tady zas. Držíme dole vlajku. Pekne sme ich pušli. Pušli sme ich, ale tam nebolo to šuklo. Ja som dvoch zabil, ale nie zbránka. Ale držíme dole vlajku. Čo? Držíme dole vlajku. Máme. I hore máme. A hore čo? Aj hore. Aj hore máme. Ale tlačia sa tam. Tlačia sa tam a... Dobre, ideme podržať. Okrem mňa. Hej, nepušujeme. Defend, robte. Takže... My si pušujeme. Mňa... Ale ja som zabil dvoch. Ja nikoho mám šukli, proste som ho dobil. Mne zbrán dali. Ten so fialovými vlasmi ide, určite chápec. Nikto nevie. Hej, asi. To on ma furt zabije. Ale dobre došiel, stila mytníka, M14. On ma furt zabije. Alebo ona. Idem skúšať roztrepanú batérku. Dúfam, že nevybuchne aj to zbranie. Obidve sú naše zatím. Pokiaľ viem. Vlastný normálne na tabore prezval ho pot. A je celko dobrý snajper. Tak on má zo... On má zo toho breha, kde sú tie stromíky malé, tak sa ma trafil. No nič, idem prosto rozdrbanú batérku. Obidve sú zatiaľ na... Zatím, pokiaľ viem, sú všetky obidve naše. Ale treba ísť hore, bo tam iba pekne. Však hej. Dobrá, ale teraz sú všetci vrti. Mali by sme mať rovnú dom. Respawn! Respawn! Pustite tú vlajku, oni sa vôbec nekryjú, nevedia sa kryť. Ja musím ísť hore, bo tam je iba jeden. Posily došli. Dolnú obsadili oni, pokiaľ viem. Čo? Hej. Mám pocit.
Nemám gule. Respawn! Si. Mi došli gule. Ja som bol 10 cm od tej vlajky. Dolnu sme stratili. Ešte máme vlajku. Neviem. Hore sme mali, ale ja som potom išiel na Respawn. Konec. Bude remíza, alebo vyhrali oni. Remíza je. Spodnú máme? Spodu nie. Spodnú sme stratili. bol toľko od toho, ak som zvihol. Ja som sa tej vlajky dotkol. A ja som chytal do rukáva tú. Počúvaj, Enzo s kráľovými vlasmi ma vyklopil úplne. Tak na stred. Máme ísť? Hej, však sú fotkiť. Ako je zimný, to sa ide na stred, nie? Dobre. Rozbehnem sa, jolo, to sú vlajky. Ja som... Ja som tým šiel dlho. Jota. Dvaja mi dali do kopy, ty sa do tej... Ja som bol tu na zakope. Andrej trošku hovorí, že ja som ho zabil a že aj potom bylo vlajky. Ale nejdem sa hádať akože... Pozrite, 2-1 pre vás, takže... Remíza, hej. Remíza je... Remíza je, hej. Horná bola naša. Čiže vyhrali oni. Nie, ja neviem. Dolnú stratili stáli. Do hora, Miško, poď trošička. Čo, horná bola červená? Nie? Takže sme prehrali. Okay. 2-1 je. Nebudete prosím vás tak ďaleko, bo kričíme Respawn. 1-1 prvá bola iba kričná. Ešte ani nemáme ani koľko. 12:22 chlapí. Máme prichystaný ešte konvoj, ale konvoj necháme medzi konvojom. Ja som si na tábor pripravil novú hru a chcel by som ju odskúšať v tejto skupine. Takže teším sa chalani, keď prídete k nám do tábora. Zažijete v tábore trošička inú variantu, ale teraz si dáme takú zjednodušenú variantu. Chlapi, poďte bližšie. No, takže teraz ostanete všetci na svojich respawnov, rozdelíme sa, jedni budú teroristi a druhí budú policajti. Teroristi. Sme teroristi. Budete ticho chvíľu. Mám takú lampu. Počúvajte. Policajti budú chrániť reaktor. Predstavte si, že toto je jadro nejakej atomovej elektrárny. Nebudeme tu teraz niečo rúbať, pekať a proste. Ja tu postavím na pník
vašou úlohou policajtov je ochrániť tento reaktor. Reaktor sa nesmie odnášať, nosiť, dvíhať. Ak niekto príde a nadvihne ho, skončili ste. Prehrali ste hru. Tento reaktor môžete podržať, je zbrúsilový, prosím vás, nepolámte, neponičte. Keď ho takto tu chytíte, rukou si ho podržte a keď nadvihnete, tak sa rozsvieti a tým pádom hra skončila, vyhrali teroristi. Policajti, vašou úlohou je, aby nesvietil. Takto je reaktor v pohode, vyrába elektrínu pre obyvateľov. Aj teraz sa hovorí, že rôzne armády si chránia strategické miesta a strategickým miestom sú aj elektrárne. Takže budeme hrať bitku o elektrárne. Policajti, podľa toho, ktorá skupina to bude, si vyberú 2, 3, ktorí môžu byť pri reaktore. Zvyšok policajtov odíde na respawn. Teroristi tiež odídu na respawn. Keď zatrúbim štart, vtedy policajti môžu ísť brániť reaktor a teroristi musia dobiť ten reaktor. Vyskúšame to, tak neviem, keď v tábore tu budeme hrať, budú 4 takéto reaktory, takže viete, teraz vyskúšame z jedných, v tábore budú iné platiť pravidlá, toto som už zjednodušil. Chce niečo sa spýtať, alebo nejaká nejasná vec? Áno? Že keď chytím ten reaktor a otvorím ho a dostanem zásah, mám ho naspäť zavrieť, alebo... Hej, áno, tak jak pri vlajkách. Len ho musí zo spodu podržať, je nový, čiže ide ťažšie a ťažšie to zasúva, hej? Že... Bude čas stále pol hodinu? Áno, 30 minút. Ale keď ho otvoríme, my ho máme udržať otvorený? Nie, policajti musia zabrániť otvoreniu. No. A keď ho otvoríme, končí hra. Tak bude končí hra. Tak bude Černobylsk. Ale taká menšia verzia. Hej, v tábore to bude trošinka komplikovanejšie, ale tu nebral som 4 takéto, takže poprosím veliteľa červených bielých, poďte ku mne do stredu. Počúvajte, dáme takú rýchlovku. Čiže raz, 2, 3, máme papier, nožnice, kameň, čiže raz, 2, 3 a hneď, hej. Čiže kto vyhrá, ten vyberá, či vyškrete do policajti a vyberá. Čo chceme? Teroristov. Dobre, takže oni sú teroristi, choďte na respawn a ja sa dohodnem. Musíme urobiť svetielko. Priateľ, potom my na Messengeri, hej? A ty máš Messenger vôbec? Ja nie. A mám asi. Ide na tablet? Ja nemám nabito, počkajte. A teraz by sa nám hodil ten guľomet. Teraz by sa nám hodil rakosný. To neviem, čo? Pravý rakosný. A ja si budeme obraňovať, tak ho vezmite. Čo? Čo budeme obraňovať, tak vezmite ten guľomet. Však má odtrhnuté káble. Kontakty nemá. Budeš držať. Však máte tak do izolačku? Neberám ale tak izolačku. Dobre, však to zvíde sa, opravíme. Káble. Ne. Tak
treba. Keby takto mal spajkovačku, dobre, ale paska nie. Takúto pásku aj nevyšlo. Nie, tak to elektrika, to nič. Samú bežu, nie? Ten. Ja mám toto na bodáku, ne? To je taká veľká, Ale ešte keď dáš dole, tak to je dôležité. Máš čierny, tak je Ja som videl výborný, nemám to nič. Po tejto hre chalani idem ja domov. Ja som hovno videl a hovno urobil. Give me that. To ste mu ukradli nožik? Kámo, ja to vytredím, kámo. Ja toto chcem vytrediť za takto. A až mi to ide len tak mi to ide. No ty nemáš dobrú emku. Ty musíš mať túto. To mi tu nedávaš na emku. Nemá to emku, kámo, ty máš váš moderná, viete. A na moju by to nešlo? To je prvá emka. Nemala prvá emka ešte také Počkej, a na moju by to nešlo? Vyzerá tak dusne, neznášam Tu ide číslo. toto na kryt na hlave. Na moju vyskúšať. Aha, hej, to ti bude sedieť. Takto To chod na musíš dať do policajtov. hlavne a takto vsúnuť, tak. A takto chod na policajtov. Myslíš, že by to šlo aj na kačko? To sa brzdne hodí na moderné zbrane. Ale hej, dobre. Na takú palicu, jak mám ja, sa to hodí, kámo, na takú palicu. Môžem vyskúšať na kačko? No a som ready. Na kačke sú úplne iné tripy, jak na... To je pravda. Čo ja sa dáva hetka? To má začom si... Jepa, Give me that. No, borov by. nezabíjaj ma. No, Čo to máš za zbraň? Na chrbte? Neviem, Čo máš za zbraň na chrbte? neviem. Hej, ty Taká vesta bola. prečo máš na chrbte na... Takže pre kamarátov, hej, že proste, že... Zober si rýchlo zbraň. A tak si povedal, No, ja, že ty si dať dole. hej. Toto bol, Podávať, vidíš, že tu si môžeš dať na zbraň, tam si môžeš dať na toto. God bol k veste a to som otoj ukradol. Štáci mi padajú. Koľko stále? 130. A čo máš baterky? Čo? Na čo máš baterky? Vyzávať deti? Jak to si zavadzalo? Ja si dám dať rukavice. Nezme na ruky. A vieme, kde je reaktor? No nie, však uvidím, kde sú policajti. Ideme urobiť svetielko. Ideme robiť Černobyl. Jaký Černobyl, Poprad, teda Poprad ideme robiť. Počúvajte. Hľadáme to do začiatku. Kto to nájde, tak bude kričať, že tu, aby tam ostatní prišli, dobre? OK. A neviem ani, že čo celé to je, hej? ale počúvaj, To je dosť malé. ale bude ťažké sa tam prebiť vôbec. Počúvajte, nájdete to tým, keď nájdete troch policov vedľa seba. Hej, To bude Dvoch, rýchlejšie. ne? Dvoch hovoril. Troch. Troch. To bude o dosť rýchlejšie. A ty si tu jediný atentátnik. Ja milujem atentáty. mne už hovoria v škole terorista. Ale reálne, ty máš vo vrecku 50 glasov každý deň. Ja mám tiež to.
Toto je lepšie, členky lepšie. Ale vieš čo robili Japonci, keď prehrali? Ja mám tiež. Ukáž, daj sem. Toto. Poď sem. Počkaj, musím si chytiť. Ale nož sa takto nemá držať ináč. Vieš, že sa správne drží nož, Aj tak to tak. sa drží kuchynský To je nož. to tým fajný. Vodák sa drží takto. Vodák, ale toto Poviem má... sa vidíš, toto najprvý má a dve takto tieto. tu. Toto má, že keď to... Kriko, to má dve tieto. Keď to chytíš, držíš tak, alebo keď to držíš tak. Nie, ale u Godany bože, nožom je horšie. No nie, nakažej. Takže trpí. Kľud sa mi stalo. Ja som na kostníku končil veteránske vody. Áno. Jak Koho to ideme? je? Ja dám vodák. 40 sekúnd, pripravte sa. Dobre, kto kam? Ideme to najprv nahľadať. 30 sekúnd. Bolo to nebude. Poďme, prečesávať len. Tam sú traja, vidíte? My to vedel si zachránit nie spolu sa ideme prečesávať. Každý tak... Každý meter od seba. Videl si zachráte vojaka Rajna? Kukni si. Predĺžený grip. Počkaj, tanker.